Čo sú to semená a aká je ich cesta k rastlinke a plodu? Semená majú rôzne veľkosti, tvary a farby. Toto je semeno papriky. Toto je semeno slnečnice. Toto je semeno tekvice. Aj rajčina má v dužine semiačka. Vidíte ich? Aj v melóne sú semená, a to dvoch farieb, čierne a biele. A toto je veľké semeno avokáda. Aj slivka má semeno, ktorému hovoríme kôstka. Kôstku majú aj čerešňa, marhula a broskyňa. Aj orech má semeno, na ktorom si radi pochutnávame. A toto je semeno zo šišky stromu ihlična na smreku. Semená do zeme zasadíme, alebo sa prirodzeným spôsobom pomocou vetra uchytia v pôde. Keď na zasadené semiačka naprší, alebo ich polejete krhličkou a zasvieti slniečko, ktoré pôdu zahreje, tak začne semeno klíčiť a rásť. Keď rastlinky polievame a dobre sa o ne staráme, tak krásne rozkvitnú. Kvety opelujú včielky. Kvety opeluje aj vietor. A keď kvety odkvitnú, začnú rásť plody jablk, plody sliviek, aj plody rajčín, z malého semienka rastie aj mrkva, z malého semienka rastie aj takáto tekvica. Z malého semienka narastie aj krásna slnečnica. Z malého semienka narastie aj takáto veľká borovica. Semienko je malý zázrak, v ktorom začína život, keď mu dáme zem, vodu a slnko.